Vitajte na našom kanáli. Dnes sa ponoríme do histórie jednej z najvýznamnejších vojenských operácií druhej svetovej vojny. Karpatsko-Dukelská operácia sa začala v septembri 1944. Bola jednou z najkrvavejších bitiek na východnom fronte. Cieľom operácie bolo prelomiť nemeckú obranu a otvoriť cestu pre sovietske a československé jednotky. Operácia sa odohrávala v náročnom horskom teréne. Kombinácia drsného počasia a silného odporu nepriateľa robila postup veľmi ťažkým. Československý armádny zbor, vedený generálom Svobodom, zohral kľúčovú úlohu. Bojovali za oslobodenie svojej vlasti. Mnoho vojakov položilo svoje životy v mene slobodného Československa. Ich odvaha a obetavosť sú nezabudnuteľné. Prepady, mínové polia a letecké útoky boli súčasťou každodenného života vojakov. Bojovali v extrémne náročných podmienkach. Úspech operácie otvoril cestu československým jednotkám na obnovu vlasti. Bol to symbol nádeje pre obyvateľov. Pamätník vo Svidníku pripomína hrdinov tejto operácie. Je miestom úcty, kde si spomíname na ich obety. História Karpatsko-Dukelskej operácie nám pripomína cenu slobody. Odkaz týchto hrdinov zostáva živý. Ďakujeme, že ste s nami preskúmali túto dôležitú kapitolu našej histórie. Vaša podpora znamená veľa. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o histórii a hrdinoch, ktorí formovali našu budúcnosť. Tešíme sa na vás na budúce.